Ponúkame na prenájom priestor o užitkovej ploche 175 m2, ktorý sa nachádza v biznis centre na Rožňavskej ulici. Biznis centrum má 6 poschodí, teraz sa nachádzame na 5. poschodí. Priestor má veľmi pekné výhľady a je jedna časť, respektíve celá fasáda tohto priestoru je celopresklená. Ako môžete vidieť, teraz je 15 hodín, alebo 3 hodiny po obede a slnko tu vôbec nesvieti, takže je to časť, ktorá sa neprihrieva. Priestor pozostáva z veľkého open spaceu a tejto jednej manažerskej kancelárie alebo zasadačky, ktorá je oddelená od tohto open spaceu presklenou stenou. Priestory sú klimatizované cez stropné fenkoely, kde sú aj vykurované, s tým teda, že sú tu v podlahe umiestnené podlahové floorboxy. Súčasťou tohto priestoru o výmere 175 m2 je aj táto serverovňa, ktorá sa nachádza i hneď pri vstupe, klimatizovaná s podlahou, ktorá je v rámci serverovne vyžadovaná a nutná. Tu je vstup do tohto kancelárskeho samostatného traktu, kde môže byť umiestnená recepcia. Čiže môžeme si pozrieť ešte panorámu takú celého tohto nádherného veľkého priestoru. V súčasnosti je tu nábytok pod bývalom nájomcovi, ktorý sa dá využiť. Takže v prípade, že budúci záujemca alebo nájomca by chcel využiť tento nábytok, tak má možnosť. A jedným veľkým bonusom tohto priestoru je táto krásna terasa s veľmi pekným výhľadom, na ktorú sa teraz bohužiaľ nemôžem dostať, lebo je cez nábytok ťažko prístupná, ale aspoň si môžete pozrieť výhľady. Tu vidíme Mercury Market, že sme na Rožňavskej ulici. Jedna strana je drevená tej terasy, podlaha je dlažba. V prípade doplňujúcich informácií alebo dohodnutia si termínu obhliadky tohto krásneho priestoru nás neváhajte kontaktovať. Sme vám k dispozícii.